Vítejte na krátkém kurzu k platforme NinjaTrader. V tomhle videu bude obsažen prehľad základných funkcií NinjaTrader. Chcete-li nastaviť statický superdom, je treba dodržať nasledujúci postup. Kliknete na File, New, Static Superdom. Kliknete na dom pravým tlačidlom vašej myši. Zvolte Properties, prejdete do dolnej časti okna. Biehem počiatočného nastavenia pre naše klienty nastavíme 5 zmien. Zmena pre použití Stop Market pro Stop Loss Order. Zmeníme z False na True. Vykonáme zmenu pre použití Single Click Orders. Zmeníme z hodnoty False na True. Následne zmeníme nadstavenie pro realizovaný Profit a Loss, kde zmeníme z hodnoty False na True. Vykonáme zmenu pro zobrazení profitu a stráty z Points na Currency. Poslední zmenou je nastavenie prostredného tlačidla vašej myši, ktoré má funkcii Stop Market. Zmeníme ho na True. Následne kliknete na Set Default, takže každý ďalší superdom bude mať nastavený parametry. Ďalší v poradí je graf. Kliknete na File, New a Chart. V okne Data Series vyberte Market z default seznamu. Kliknete New. Na pravej strane okna môžete vykonať vami požadované zmeny. Chcete-li otevřít Chart Trader, kliknete na ikonu v hornej lište grafu. Na pravej strane sa vám znázorní obchodní lišta s tlačidly pro rýchlu voľbu. Obchodovať v tomhle režimu môžete také kliknutím myši do prostoru grafu a zadávať vami zvolené príkazy. Na Superdomu sú objednávky na obchodovanie zadávaní z cenových slovců Buy a Sell. Tlačidlo Reverse zavře aktuálnu pozícii a otevře novou opačnú pozícii. Tlačidlo Close zavře všechny pozície a zruší také všechny funkčné príkazy. Pokud chcete nastaviť ATM Strategy, postupujte následovne. V okne ATM Strategy zmeníte možnosť z None na Custom. Následne nastavíte parametry pro vaše stopy a profit targety. V okne Stop Strategy vyberete možnosť Custom. Následne sa vám objaví okno s parametry. Funkcia Auto Break Even posúva nastavenie vašich stopov na vaši vstupní cenu. Funkcia Auto Trail sleduje trend na trhu. Stop Loss, jak daleko od trhu chcete danou cenu posúvať. Frekvence, jak často, východzie je 1. Profit Trigger, kdy chcete, aby sa vám posun inicioval. Po nastavení vašich parametrov kliknete OK. Pro uložení kliknete pravým tlačidlom myši do šedého okraju domu. Zvolte Manage ATM Strategies Template. Označte stôl stratégií a kliknete Save. Pokud chcete obchodovať a realizovať vaši ATM Strategy, uistite sa, že je zvolená. Tohle je konec krátkeho videokurzu k nastavení dema. Přeji vám hodne obchodných úspechov.